Dobrý deň prajem. Volám sa Radovan Vitek a som konateľom spoločnosti Bezmizu.sk. Ak sledujete toto video, je možné, že sa vám naše riešenia páčia, ale neviete presne, čo by bolo pre vás to najvhodnejšie. A to je úplne v poriadku. Nie každý musí byť odborník na tienenie, pergoly alebo technické riešenia okien na terás. Na to sme tu my, práve preto sme vytvorili službu Odborná konzultácia. Je to osobné stretnutie s našim technickým špecialistom, ktorý s vami prejde všetky technické možnosti, zistí, čo od riešenia naozaj očakávate a navrhne vám riešenie presne pre váš dom, terasu alebo pergolu. Vďaka tomu sa vyhnete zbytočným omylom a chybám, ušetríte čas aj peniaze a hlavne budete mať istotu, že sa rozhodujete správne. Táto služba je u nás poplatnená symbolickou sumou 50 eur, ale ak sa po konzultácii rozhodnete pre riešenie, ktoré vám náš odborník odporúči, týchto 50 eur vám odrátame z finálnej ceny zákazky. V praxi to znamená, že konzultáciu máte od nás úplne zadarmo. Ak si samozrejme toto riešenie necháte zrealizovať. Ak teda váhate, čo je pre vás najlepšie, objednajte si odbornú konzultáciu priamo tu na stránke. V krátkom čase sa vám ozveme, prejdeme si vašu situáciu a dohodneme termín, ktorý vám bude vyhovovať. A pomôžeme vám premeniť vašu predstavu na funkčné, krásne a spoľahlivé riešenie, ktoré vám bude robiť radosť po dlhé roky. Teším sa, že sa čoskoro počujeme alebo vidíme.